Projekt vznikol spoluprácou Sochárskeho združenia Reskulptúre a občianskeho združenia HANS, ktoré sa dlhodobo venuje problematike autizmu na Slovensku. Naším cieľom bolo alebo je citlivovať spoločnosť voči autistickým ľuďom, ktorí sú nútení svoju autenticitu schovávať pod masku, maskovanie. A preto sme zvolili aj tému našich sochárskych workshopov Maska. Deti, ale aj dospelí ľudia s autizmom častokrát zápasia s tým, ako seba prezentovať alebo ako seba vyjadriť. A týmto takým tvorivým procesom zrazu nadobúdajú takú väčšiu spontánnosť a stávajú sa takými uvoľnenejšími. Zistili, že im to poskytuje nejakú ďalšiu takú ako keby možnosť takou hravou formou sa uvoľniť a otvoriť sa ako keby okolitému svetu. Myslím, že Aspergery sú výnimoční ľudia, ktorí strašne veľa toho vedia dať tomu svetu. A je mi to ľúto, že veľakrát sú nepochopení tou spoločnosťou a sú odsudzovaní a musia sa práve pretvárovať a tváriť sa, že sú niekým iným. A strašne veľa energie veľakrát musia venovať tomu, aby sa prispôsobili tomu svetu a zároveň si so sebou nesú strašne veľa bolesti v rámci toho, že nie sú prijímaní tou spoločnosťou ani tým okolím. Zároveň to so sebou nesie strašne veľa aj radosti, ale zároveň strašne veľa aj bolesti. Čo, môžeme sa k tomu dostať rovno k tej téme maskovania. To dieťa od malička vyvíja si spôsoby toho prispôsobenia tej spoločnosti, aby vyzeralo normálne. Čo sa dostávame k mýtom o autizme, že dieťa s autizmom, s Aspergerom nemá teóriu mysle, ale čo je tiež mýtus, lebo nedá sa vytvoriť tá sociálna maska bez teórie mysle. Keďže na to, aby ja som sa vedela tváriť a pretvárovať pre druhých, tak musím odhadovať to, ako oni ma chcú vidieť. Tým pádom vlastne potom by maskovanie nemohlo existovať. A v rámci toho maskovania je to strašne náročná vec, čo sa strašne veľa v literatúre, na fórumoch, článkoch, neviem kde, sa uvádza to, že tí dospelí ľudia nevedia sa zbaviť tej masky. To maskovanie autistické vedie k tomu vyhorievaniu a k tomu nevládaniu, toho fungovania v tom svete. Ale zároveň človek už sa tak asimiloval s tou maskou v tom živote, že už ani nevie, ktorá črta osobnosti je jeho a ktorá črta osobnosti je už tá maska. A tým pádom je to také prelinuté. A zároveň, aj keď to vníma, že je to bezpečnejšie sa zbavovať tej masky, tak nie je tam vôbec dôvera v tú spoločnosť, že bude príjmaný, lebo vždy, keď dá dole tú masku, tak veľmi veľakrát prichádza to zranenie. A to by išiel dobrovoľne do zraňovania, ak to bolí. Oni sa nedržia striktne tých spoločenských pravidiel, pretože tie spoločenské pravidlá nemajú kvázi vo svete žiadny význam. V tejto krajine platí toto, išli by sme do druhej krajiny, tam platí úplne iné pravidlá. Je ťažké rešpektovať pre nich, prečo by som to mala robiť. Odpoveď, lebo je nepripustná. Takže mne sa práve, že aj toto veľmi páči, že oni nám ukazujú, že len pusti sa tých svojich pravidiel a to, čo si naučená, alebo čo ťa učila táto spoločnosť a pozri sa. A toto všetko je iný štýl zmýšľania. Že ten človek primárne potrebuje pochopiť, spracovať a vedieť s tým narábať s tou informáciou a ako vedieť iba byť memoricky naučený, čo ako mám vykonať a spraviť. Autista je podľa mňa človek, ktorý, najlepšie povedané, má obrovskú fantáziu v tom, čo chce a veľa cíti a veľa má. Ale zároveň je troška tou nervovou sústavou aj paralizovaný, že nevie dať všetko von. Ja by som tak prirovnal, že autista je kvázi svoje bubline, ktorú by napríklad chcel opustiť, len to je akoby informácie, ktoré on má.
A teraz on je tam zaseknutý kvázi a tým, že my ho viac rámcujeme a dávame ho viac do tej úlohy, čo má robiť, ako má spraviť a podobne, tak ho zahltíme informáciami čo ako. Niekedy iba stačí mu podať ruku a čakať v tichosti. A vlastne ten človek sám dojde. Tá maska možno bola že si vypočítavam akékoľvek bežné činnosti som robil bez prítomnosti iných ľudí. Čiže keď už tie veci, ktoré mi výjdu, som robil, tak tam už tá maska nebola, lebo to som si urobil v súkromí, samozrejme. Do ktorých dverí mám nastúpiť, čo si mám obliecť. Takže v podstate to bola tá maska, že nikto nevedel o tom, že ja si všetko musím vypočítať. Bežné veci proste, kde si mám sadnúť v autobuse, o koľkej si mám dať kávu, po koľkých hodinách si mám znova dať kávu. Proste nikto o tom nevedel spočiatku, že prečo to robím, prečo niektoré dni mám iba 2 kávy a niektorý deň 8. Takže toto bolo skryté pred očami ľudí, ktorí ma poznali. Do istej doby samozrejme. Združenie Hans sme založili v roku 2016 ako rodičia detí s Aspergerovým syndromom. Ja som sa vlastne začala tejto problematike venovať asi zhruba pred 11 rokmi, keď vlastne moja dcéra bola diagnostikovaná ako Aspergerka. Bolo to vlastne potom, ako sme sa presťahovali, nastúpila do novej školy a zistila, že stratégie, ktoré si vymyslela, ako zapadnúť medzi rovesníkov, vlastne nefungujú. No a vtedy sme vlastne začali viacej pátrať a ešte ťažšie sa hľadali tie informácie vtedy, ako sa hľadajú teraz. Ale teda natrafila som vlastne na sociálnych sieťach na skupinu, kde sa rodičia stretávali, vymieniali si skúsenosti. Takže som sa zapojila do nej. Vlastne v tej skupine rodičov sme v podstate zistili, že potrebujeme sa jednak navzájom podporovať, čo je teda asi taký ten bežný dôvod, ale že teda aj potrebujeme nejakú organizáciu, ktorá sa za nás postaví, ktorá bude tie situácie, ktoré boli predsa len dosť odlišné od situácie ľudí s intelektovým znevýhodnením, že sa ním bude venovať. To znamená riešiť v bežných školách, pretože tieto deti patria do bežných škôl, nie do špeciálnych. Riešiť tie situácie s tým, že vlastne ani pedagógovia, ani odborníci nevedia častokrát, o čo sa jedná, akým spôsobom vlastne k týmto ľuďom pristupovať. Pracujeme vždy s celou rodinou, to je napríklad jedna z takých vecí, čiže nerobíme to, že by sme to dieťa zobrali z tej rodiny a pracovali iba s ním. Jednak každý člen tej rodiny potrebuje nejakú formu podpory, a jednak proste tá rodina je jeden celok, takže pre nás to nie je iba dieťa s Aspergerovým syndromom, je to rodina s Aspergerovým syndromom alebo autizmom. Volám sa Markus, mám 10 rokov, chodím do Hans 4 roky. Našiel som si kamarátoch aj Rastíkach, aj Vierku, aj ostatných kolegov. Proste takto si pomáhame, aj máme, aj keď je ten Hans niekde, tak ja kreslím na nejakých kameňov, na papieri, všade a takto. My sa nesnažíme toho človeka v spektre ako keby vtlačiť do tých našich predstav, ale dávame mu tú slobodu, akceptujúce prostredie a podporu, tak on si nájde ten spôsob, ako funguje.
my sme vlastne skupina ľudí, ktorí sa naozaj rozhodli, že to chcú robiť takýmto tým rešpektujúcim spôsobom, že sme si ho vlastne vybrali, lebo sa nám to osvedčilo. Osvedčilo sa nám počkať, kým to dieťa dozrie do nejakej proste svojej zrelosti, do nejakej situácie, netlačiť ho tam za každú cenu iba preto, že sa to patrí. A to isté sa týka v podstate aj dospelých, lebo teraz máme ešte takú opačnú situáciu, že veľa dospelých zisťuje, že sú takisto vlastne v spektre. Tým, že sa dlhodobo pohybujem na výtvarnej scéne, či už sú to teda autori, autorky, alebo my teoretici a teoretičky, tak viem a pozorujem, že väčšina ľudí je vysoko citlivá, vyjadruje nejakým spôsobom svoje emócie vo svojej práci, ale aj v osobnom živote. Takže domnievam sa, že je úplne bežné, že medzi tvorivými ľuďmi sú vysoko citliví ľudia. A u mnohých ľudí teda si myslím, že tá citlivosť sa preklápa až do autistického spektra, ale samozrejme drvivá väčšina o tomto nevie, pretože bežný psychológ vám to nevie diagnostikovať. Treba vám nalepia nejakú negatívnu nálepku ako depresia alebo aj horšie, len preto, že ste vysoko citliví a vnímate veci okolo seba a reagujete na ne. Ja som sa dozvedel o tom, že som autista vo veku 41 rokov a dovtedy som o maskovaní vôbec nepočul. Keď som sa dozvedel, že prichádza do úvahy to, že mám Aspergera, tak som si začal študovať materiály a dozvedel som sa aj o autistickom maskovaní. A pochopil som, že som ho vlastne používal celý život, iba som o tom nevedel. Snažil som sa zapadnúť medzi ostatných, vyzerať tak, správať sa ako oni a nejakým spôsobom ich napodobňovať. Teraz už presne viem, kedy si nasadzujem masku. Je to napríklad, keď mám verejne vystupovať, stretnúť sa s ľuďmi, v úvodzovkách vyzerať seriózne. A vtedy som ako keby na chvíľu iný človek. Mám rôzne typy masiek, ktoré nasadzujem podľa toho, s kým sa stretnem, v akom to je prostredí, pri akej príležitosti. A keď napríklad mám verejné vystúpenie, pri ktorom prezentujem napríklad knihu, tak to je taká tá najvážnejšia maska, ktorá mi dáva zabrať. Vtedy som veľmi sústredený na to, aby som nejako pôsobil alebo vyzeral. Ale keď vlastne skončí to vystúpenie a tú masku môžem odložiť, tak ako keby úplne vyfučím ako taká bublina a som z toho unavený. Takže prirodzené pre mňa už teraz viem, že je byť bez masky a tú masku si nasadzujem iba keď ozaj musím a slúži na to, aby som ja mal dojem, že pôsobím seriózne.